hlavní úlohách v slovenskom znění Lucia Hurajová, Emanuel Hasson, Lenka Košická, František Kovár, Juraj Kemka, Ivan Šandor, Helena Geregová, Lucia Vráblicová, Judita Bilá, Petra Vajdová, Lucia Gažijová, Štefan Skrúcaný, Dušan Sabo a ďalší. Skrytá vášeň. Líbia. Naša milá sestrička Líbia, vieš? Vravím ti, Franko, naša sestrička začína vystrkovať pazúriky, ale beží vlkovi rovno do papule. Čo ty na to? Ha? Prosím ťa, o čom to hovoríš? Nerozumiem ti. Je tajnostkárska a môže sa dostať do problémov. Tomu už rozumieš? Ale nezveličuj. Čo máš stále proti Líbii? Čo keby si ma konečne vypočul? Tajne sa stretáva s nejakým chlapom. S akým chlapom? Nikdy som ju s nikým nevidel. No jasné. Pretože ty ani nevieš, na čo nosíš hlavu na krku. Vôbec o nič sa nezaujímaš. Takže ti vôbec nevadí, že naša milovaná sestrička Líbia už má asi milenca. Počuješ? Líbia má milenca. Sa považuješ každého. Ak sa náhodou zarozpráva s chlapcom od susedov, hneď si vymyslíš ľubostný príbeh. Franko, toto nie je vymyslené. Vážne? A nehovorím o susedoch. Ani o chlapcovi, čo nosí mlieko. Ani o obuvníkovi, ktorý jej rozpráva blúdy vždy, keď ide okolo. Je to asi niekto, koho nepoznáme a je s ním zapletená už dlhší čas. Vieš, že to nie je pravda, Oskar. A teraz je s ním. Neviem, kde, ale iste sú spolu. Vôbec sa mi to nepáči. Tá nehanebnica si robí, čo chce. Som si istý, že to už trvá dlho. To dievčisko si určite myslí, že na nič neprídem. Ale mýli sa. Medzi nebom a zemou sa neutají nič. Tomu jej tuláctvu musím rýchlo urobiť koniec. Podľa mňa ti príliš pracuje fantázia. Už s tým prestaň, nezabúdaj, že hovoríš o našej vlastnej sestre. Veď práve, prečo by som si vymýšľal?
Vidím, že mi nechcete uveriť. Jeden trčí celý deň v hlúpej pekárni a druhý vymetá bary a necháva si od nejakej sprostej štetky vysávať mozog. Ale ja som iný. Ja nie som padnutý na hlavu. Nedovolím, aby naša sestra tak hlboko klesla. Prestaň už Líbiu ohovárať. A čo mám podľa teba robiť? Mám byť ticho? Mám iba nečinne hľadieť, ako sa z našej sestry stáva pobélica? Čo? Prestaň už konečne hárať. Vieš, že pri mne sa nemáš čoho báť. Rozumieš? Musíš mi dôverovať. Ľúbim ťa, Líbia. Vieš, že ťa ľúbim. Veľmi ťa milujem. Držaj ho, pusti! Dosť! Juan! Nehovoríš o takej pobehlici! Nezabúdaj, že ide o našu sestru! Pusti ma! Musíš si ju vážiť. Musíš si ju vážiť viac než čokoľvek na svete! Počuješ? Ešte raz to zopakuj a pripálim ti jazyk na platni. Potom ju konečne necháš na pokoji. Aj keby si ma zabil, nebudem sa nečinne pozerať, ako sa z našej sestry stáva pobehlica. Pusti ma! Je to tvoja sestra! Dosť! Nechcete mi veriť? Mám dôkazy. Čo vy na to? Aké dôkazy? Neprestajne voľakam chodí. Dnes vravela, že ide na trh na rohu. Ale už sú to 2 hodiny a stále je niet. Mala nakúpiť veľa vecí, Oskar. V skutočnosti sa stretáva s tým mužom. Ako vieš? Ja to neviem. Nevidel som ich. Ale v obchode. Tam to vedia, pretože si od nich často požičiava telefón a podľa toho, čo začuli, volala Milencovi. Čo povieš? Pusti ma. Hovoríš to vážne? Znamená to, že našu sestru ohovárajú už aj v obchode? Takú vážnu vec si musím overiť. A urobím to hneď teraz.